What's up, zdravíte Sebastian Bax, práve teraz mám online na všetkých streamovacích službách môj nový track. Musí stačiť, keď príde sa to rozsype. My nechceme žiť stereotype generácia, čo to tu rozrýpe. Vypustí flow a máš more pod rýpe. Vždy, keď príde sa to rozsype. My nechceme žiť stereotype generácia, čo to tu rozrýpe. Vypustí flow a máš more pod rýpe. V mojom húde sú ľudia, ktorí sa chcú dostať vyššie, ale robia preto koko, tak ich rozfúkam jak listie. Idem potichu, no pyšne, skočím na mic, teba skipnem, natrpem tam taký rap, že všetkých amatérov vypnem. Je to chill out, hudba, rap, všetky spoty, domy, je to si